Dovolte mi, drahí bratia a sestry, milí rodičia, začať tak trochu osobne. Na onkológiu som chodil od detstva. Pamätám si na sestru Alexandru, ktorú sme nedávno odprevadili do večnosti, ako pracovala na internom oddelení dnešnom onkologickom ústave Svätej Alžbety, kde pracoval aj môj otec. A keď som za ním chodil, tak som prechádzal chodbou interného oddelenia, aby som ho stretol, aby sme potom išli spolu domov. A z času na čas mi otec povedal, že vieš, keď idem do izby pacientov, ktorí zomierajú, tak sa tak ticho za nich pomodlím. Toto je prvá taká spomienka, ktorá súvisí aj s témou, ktorá nás dnes zjednocuje. Vtedy, keď som ako dieťa mal túto skúsenosť, som ešte nemohol tušiť, že budem chodiť na onkológiu a detskú onkológiu neskôr ako kňaz, ktorý tam nesie útechu, sviatosť, eucharistiu, pomazanie a rozrešenie. Dnes slávi celá Svätá Cirkev pripomienku svätých bratov Cyrila a Metoda, a oni na to tajomstvo bolesti, ktoré nás istým spôsobom zjednocuje, odpovedali tým, čo vkódovali do hlaholiky, do písma, ktoré priniesli na toto územie, aby sa tými znakmi mohlo zapísať sväté evanjelium v jazyku našich predkov. Bol to kruh, bol to kríž a bol to trojuholník. Tieto tri znaky variované vlastne vytvárajú to nové geniálne písmo. Kríž preto, že svätý Cyril a Metod chceli poukázať na to, že všetko to, čo sa povie, napíše, má byť inšpirované krížom, ktorý nie je len znakom a symbolom zomierania, ale je aj znakom toho, že ten, kto na tom kríži zomrel a ten kríž urobil znamením spásy, sa modlil za všetkých, ktorí zomierajú, zomreli a zomrú. Ten kríž je priezorom večnosti. Kríž je tajomstvo a kríž je aj odpoveď. A smeruje k tomu druhému znaku, ktorým je kruh, ktorý vymedzuje a rozdeľuje od seba ten vnútorný uzavretý priestor toho kruhu, ktorý reprezentuje náš pozemský život. A to, čo je mimo neho, to, čo nemá koniec, pričom samotný kruh tiež sa nekončí. Kríž smeruje k večnosti. Kríž smeruje tam, kam sme všetci skôr či neskôr povolaní. Stojíme v tajomstve Božej prítomnosti, vedomí si toho, že všetci máme naše dni vymerané. A že aj týmito minutami, ktoré práve ubehli, sa všetci blížime k tomu tajomnému momentu nášho posledného vydýchnutia, ktoré, ako dúfame, bude zároveň prvým nádychom novorodencov večného života, kde nás čaká Pán. Je symbolické, že najnavštevovanejší hrob na tejto planéte je prázdny hrob.
Denne do ňoho vstupujú tisíce a tisíce ľudí. Denne do Ježišovho prázdneho hrobu v Jeruzaleme pod kupolou baziliky Božieho hrobu vstupujú ľudia, aby pozreli do hrobu, kde nikto neleží. Stál som v tom rade niekoľko hodín a videl som, ako tí ľudia vychádzajú usmievaví, rozplakaní, dojatí alebo celkom indiferentní. Čo ľudí dojíma na tom, že pozrú do hrobu, kde nikto neleží? Tam je totiž odpoveď na tú hlbokú otázku, na tú najhlbšiu otázku. Je hrob poslednou stanicou ľudského života? A prázdny hrob je odpoveďou, že nie. Že nie. Že ten, ktorý nie je v hrobe, nám odkazuje, hrob nie je poslednou stanicou ani vášho života, ani tých, ktorých ste museli niekedy za veľmi dramatických okolností odprevadiť do večnosti. A tu je ten tretí symbol svätých Cyrila a Metoda, to je trojuholník, ktorý naznačuje to tajomné, mystické, neuchopiteľné a predsa tak hlboko inšpiratívne spoločenstvo Boha, Otca, Syna a Ducha Svätého. Niekedy sa tak symbolicky hovorí, že keď sa Ježiš vrátil zo svojej pozemskej misie, keď zvíťazil nad smrťou a neláskou, životom a láskou, z toho objatia Otca a Syna vyžiarila dokonalá zosobnená láska a to je Svätý Duch. A do tohto spoločenstva sme pozvaní. A preto prinesiete dnes tie symbolické obetné dary. Za niekoľko chvíľ ich všetci uvidíte. V obetnom sprievode okrem chleba a vína bude prinesená svieca a bude prinesená rúža. Sub rosa je jedno latinské slovné spojenie a niekedy sa rúža kreslí na spovednice, lebo rúža je symbolom tajomstva, symbolom niečoho, čo je mystické. Uzavretý puk rúže ako keby skrýval tajomstvo a trne pod tým uzavretým pukom, ako keby hovorili o tajomstve bolesti, ktoré zraňuje. A tá svieca ako keby odpovedala. Ako keby chcela povedať, keď sa ten puk tej ruže otvorí, tak je tu svetlo. Svetlo sviece. Svetlo sviece, ktorá zhára, ktorá sa dáva, ktorá sa obetuje, ktorá sa zmenšuje. Svetlo tej sviece je svetlom Ježiša Krista, ktorý sa umenšoval, obetoval, spálil z lásky k nám. A preto hovoríme, svetlo večné nech im svieti tí, ktorí zomreli, ktorí odišli spomedzi živých. A toto vám, milí rodičia, milí otcovia a mami, z hĺbky srdca budem vyprosovať, keď budem dvíhať paténu a kalich. Aby cez vašu bolesť, takú prirodzene ľudskú, rodičovskú, materskú a otcovskú, prípadne starorodičovskú bolesť, prežiarilo to svetlo Ježiša Krista, ktorý povedal Marte o Lazárovi, ktorý bol v hrobe, tvoj brat vstane a bude žiť. A Ježiš vám to dnes chce povedať. Tí, ktorých ste museli v bolesti odprevadiť, vstanú a budú žiť. Lebo Boh je Bohom živých. Boh je Bohom
z mŕtvych stania. Boh je Bohom nového života. Boh je Bohom, ktorý presahuje čiste ľudský rámec pozemského života. Boh je Bohom, ktorý nás volá, aby sme raz mu spievali hymnus večnej slávy. Zosústreďme sa na ten moment, keď pomaly a sústredene v koncelebrácii so spolubratom budeme vyslovovať slova eucharistického premenenia. Toto je moje telo. Toto je moja krv. Ten Ježiš, ktorý v tomto evanjeliu, v tomto živom a účinnom Božom slove, ktoré sme prečítali, tento Ježiš, ktorý svojim učeníkom vyčíta, že majú málo dôvery, prichádza, aby všetkým nám, ktorí tak bojujeme o tú dôveru, prišiel v ústretie a povedal, ja ťa podopriem, ja ťa podržím, ja ťa zdvihnem, ja ťa budem viesť. A keď vám budeme dve pred oči dvíhať premenený chlieb so slovami telo Kristovo a príjmete ho do srdca, tak otvorte Ježišovi všetko. Povedzte mu všetko, čo prežívate, čo cítite, čo vnímate, na čo spomínate, čo vás bolí a čo mu nerozumiete. Všetko, všetko bez ozvyšku mu odovzdajte a povedzte. Je to živý Pán, ktorý prichádza, aby povedal, ja som chlieb z neba pre vás ľudí na zemi, aby som vám dal vnútornú silu kráčať pevne, vzpriamene, ďalej, v dôvere, že som synom Boha, som Božím synom, ktorý je Bohom živých, Bohom nádeje, Bohom, ktorý dvíha, Bohom, ktorý vás potrebuje, aby ste aj na základe vašej skúsenosti dvíhali tých, ktorí napríklad tú skúsenosť prežívajú ako čosi čerstvé a veľmi bolestné. Vstúpme teraz do tajomstva. Vstúpme teraz do Božej prítomnosti ešte hlbšie. Vydajme sa Ježišovi, lebo je tu živý, účinný a prítomný. A na základe tohto prečítaného Božieho slova nám chce povedať, som chlieb, ktorý prichádzam, aby som vás sýtil. Som chlieb, ktorý vás chce viesť, posilňovať a orientovať. Nech sa deje čokoľvek. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus.